Ahojte, dnes je ráno 4.2., čo znamená, že mám dnes narodeniny. Práve je 7.14 a ja idem na stanicu a do Bratislavy, pretože mám dnes prvý deň svojich trojdňových skúšok. Dnes je štvrtok, takže budem mať skúšky ešte v piatok a v sobotu. Dnes mám konkrétne zo slovenčiny, z geografie a z ruštiny, ktorú si zo základnej školy absolútne nepamätám, takže to bude dosť zaujímavé. A tento vlog vám vlastne uploadujem zrejme niekedy až po týchto troch... Zrejme až niekedy po týchto troch dňoch skúškach, pretože teraz fakt nemám čas. Ja príjem večer z Bratislavy, pôjdem sa zase učiť, zase ráno pôjdem tam a tak. Takže je to fakt také dosť náročné 3 dni a keďže som sa predchádzajúce 3 dni stále len učila, tak som moc toho nenaspala. Takže sa nemôžem dočkať, kedy bude sobota 12.05, pretože to už budem mať po všetkých skúškach. A úprimne fakt som si neprestávala moje 18. narodeniny, že strávim na nejakej bratislavskej škole na skúškach. Tak snáď aspoň keď mám tie 18. narodeniny, tak mi to nejak vyjde a dám to dobré, lebo keď nie, tak bude to sprúser, ale... Keď vy už pozeráte tento vlog, tak na konci vlogu sa dozviete, ako som robila všetky skúšky. Takže už sme spolu. Práve vám poviem, čo sa momentálne stalo. Počkajte, sme zase v tej vegánskej bio kaviarni našej obľúbenej. Ja mám latte, on má z toasty, ja mám wafle a... Vidíte tieto wafle? Vyzerajú hrozne dobre. Mali ste možnosť ich vidieť aj na mojom Instagrame. A ak si všimnete, tak tuto je takýto stôl. A mama potrebuje mať bielo-čierny Instagram. A tak sa rozhodla, že ich odfotí na stoličke, ktorá je biela. Aby sme to vyšperkovali, pretože mne sa nepáčia nekvalitné fotky, tak som odniesol tú stoličku hentam pre dvere, kde je oveľa viac svetlo, odfotili sme to tam. A medzi tým vyšla z osadu čašnička, kúkala sa na nás, čo robíme. A my sme si fotili na stoličky wafle pred dverami. Proste život blogerky. Vraciam slovo do štúdia. Ďakujem za slovo. No a teraz mám vlastne 2 hodiny, potom mám prvú skúšku, potom mám 2 hodiny voľná, to ideme na bubble tea, lebo mám narodeniny a milujem bubble tea. A čo? A to všetko? A potom pôjdeš domov, potom ma opustí a zajtra mám skúšku z chémie. Čaute, akurát sme na oddychovom, no ja ešte neobedujem, ale sme tam po posedení. Je tu aj on, čakal, kým som urobila skúšku z ruštiny. No, čakal som celých 8 minút. Ja som mala skúšku z ruštiny za 8 minút, pretože som myslela, že bude fakt ťažká. Ja sa akože celkom som sa na to učila a bola fakt ľahká. Bolo to nakruškovanie a úplne som to dala. Takže teraz mám 3 hodiny voľno, potom mám ešte slovenčinu a geografiu a už zajtra chémiu a angličtinu. No tak tu sedíme. Šimon, čo hovoríš na skúšku z ruštiny? Zlatá košťaliko. Ale nie, mu sa páčilo. Myslím, že sme to mohli dať v pohode, takže som zvedala, teraz ideme s Peťom sa niekam naobedovať. A prepáč. A potom idem na slovenčinu. A to sa celkom teší, to slovenčina ma bavila, je veľa, ale to sa celkom teší. Už sme na obede, Peter práve dáva niečo v Číne, niečo čínske. A ja tu mám... Ľudia. Ja tu mám... tofu so zeleninou čínskou a s rýžou. To je môj narodeninový obed. Moje narodeninové ranieky ste už videli, teraz narodeninový obed. A o hodinu idem na skúšky zo slovenčiny a z geografie. Práve sa dívam, Peter tak pobehuje. Zabudol si príbor. Dúfam, že tú slovenčinu dám, ale ak to bude také jednoduché, ak bola tá ruština a také formát testu, tak si myslím, že by to malo byť v pohode. A navyše som sa na to učila fakt hrozne veľa. Ja som dosť noci teraz nespala a brala som to vážne. Takže dúfam, že sa mu všetky tie diela a autory nepomotajú z tej literatúry a že to nejako dám, pretože to najmä zamerať na literatúru a už prichádza. Vôbec nie som hladný. Vôbec nie je hladný, ale som ho donúčila jesť, lebo on vôbec nejedáva. Pozrite sa, aký som tmavý. No, nie som hladný, chápete? A proste ona, musíš jesť. A takým dobre mami, tak si niečo dám. Mňa štve, keď on nejedáva, ja som bola z toho smutná. Nie si z toho smutná. Ja neviem, ja myslím si dať niečo za hodinu. Nedá, lebo za hodinu budeš so mnou na skúškach. Inak bol som na skúškach, aj teraz ide. Ale mám narodeniny, tak mi to spríjemňuje. To je také zlaté. Som sa vrátila z Bratislavy, zvládla som aj slovenčinu, aj chémiu, aj ruštinu, všetko v pohode. Išla som na vlak asi o 6:00 a prišla som domov, no asi...
8:30, teraz je 8 hodín, ja ešte dotáčam dnešný vlog pre vás, pretože dnešný deň sa mi končí. Už sa nebudem učiť, idem si lehnúť do vane, pretože ma všetko boli, som brutálne unavená a vyčerpaná, ale asi je vidíte, ako vyzerám. A zajtra ráno opäť stávam na skúšky, zajtra ma čaká angličtina a chémia, takže ja si ráno privstanem, ešte prídem, ako pôjdem na vlak, budem sa celú tú chémiu učiť. Potom sa to budem učiť vo vlaku, v Trnave nastúpi Peťo, ktorý z nej maturoval, takže ma ju ide učiť. Potom mám ešte 2 hodiny v Bratislave na učenie, potom mám skúšky z chémie, z angličtiny, opäť idem domov a ďalší deň v sobotu ráno idem na posledné skúšky, to mám o 8:00 a to pôjdem na matematiku, občiansku a umenie a kultúru, ako som spomínala. No a tým, že ma dnes narodiny, tak Peťo so mnou ostal cez všetky skúšky úplne celý deň, čo som fakt šťastná, fakt to vážim, pretože som to zvládala lepšie, ako keby to mal byť obyčajný narodeninový skúškový deň. Takže fakt sme boli sme na bubble tea, boli sme na skvelých hraniekách, potom išiel som mnou cestu vlákom, takže som bola fakt rada. A ešte som bola rada, keď som prišla domov a videla som, že mi prišiel, no, to, čo som si objednala pred mesiacom. A prišiel mi to zrovna na narodeniny, čo je super, pretože mám taký svoj darček. Prišiel mi Yeti mikrofón, čo je jeden z takých tých fakt lepších mikrofónov. A vlastne vyzerá takto. Toto je on. Je takýto pohyblivý a vlastne mám ho na výstupy, keď budem robiť make-up tutoriály a tieto beauty tutoriály a tak. A v nedeľu, čo je vlastne pozajtra, už po sobote, po skúškach, idem editovať zrovna jedno video, na ktorý ho využijem, takže sa hrozne teším. A teraz ma napadla jedna vec, počkajte. Keď som bola na stanici, som si kúpila Emu, pretože som sa dozvedela, niekto z vás dal na Instagram, že sme tam. Takže ja vám teraz cez prednú kameru ukážem, že už sme v marcovom čísle Emy. Takže takto nejako to vyzerá. Tu je Lucia Gogo, tu je o nich aj článok. Neviem, či viete, ale to fotenie prebiehalo vlastne v štúdiách Burlivého vína a boli sme tam spolu. Tu je zase článok o nás. A neviem, táto fotka sa mi brutálne páči, najmä pretože nás úplne vyjadruje, proste je tak, je brutálne kvalitná, ale je tak detská proste a taká šialená, fakt sa mi to hrozne páči, celé toto. A sme tu cute. A najvyššie... Je 6:50 ráno a ja sa opäť pripravujem na skúšky a o 3 hodiny idem opäť na vlak do Bratislavy, kde ma čaká skúška z chémie. A chcem spať. A takto vyzerajú najlepšie predskúškové raňajky. Takže už som sa vychystala, už som sa naučila a teraz idem dole a tešno ma ide odvesť na stanicu, idem na vlak zase do Bratislavy. Môžete vidieť moje značné kruhy pod očami, pretože som od toho nenaspala a... Som fakt unavená, ešte ma zajtra čakajú skúšky, túto noc vôbec nespím, zajtra ma čaká asi najťažšia časť. A hlavne ja mám pocit, že ja z tej chémie na dnes fakt nič neviem, akože spoliehám sa na to, že sa mi nejaké tie veci vynoria, ale proste sú tam také veci, ktoré si fakt neviem zapamätať, už som ich ráno vedela, teraz keď som to znova preštala, tak to zase nejak mám taký myšmaš v tom. Napríklad, viete, z čoho sa skladá škrob? Pretože ja už to fakt nepamätám. Je to nejaký čo to bolo? To druhé amylopektín, tuším, ale čo je to prvé? Škrob je polysacharid zložený z amylózy, amylóza je to slovo, čo mi vypadlo, a amylopektínu, to som sa trafila. A ďalších milion vecí, ktoré si fakt neviem zapamätať. Ja už mám pocit, že som prešla moju kapacitu mozgu, čo je samozrejme nezmysel, ale to je... That's the way I feel. Viete, čo je najlepšie? Že ja proste už vôbec nemám strach z skúšok. Mne je to ani nie jedno. Ja neviem, či už je to forma rezignácie, ja som hrozne šťastná. Lebo viem, že už len tento deň a zajtra a zase mám pol roka pokoj. Ale akože, neviem, mala by som mať aspoň trochu obavy, ale hovorím si, nejako bolo, nejako bude. A snáď tam niečo napíšem. Navyše teraz idem s Peťom vo vlaku, takže ma to ide naučiť, takže... Ja som to nespravila, tak je to jeho chyba. Nie moja, jeho chyba, lebo to správne nenaučil. A dnes našťastie končím niečo krátko po 4:00, takže domov prídem možno okolo 6:00 a môžem sa učiť matematiku, UMK a občiansku.
keď si na to spomeniem, zajtra už musím byť o 8 ráno v Bratislave a fakt som si tam mala vybaviť nejaké ubytovanie, pretože chodí takto strančená do Bratislavy každý večer a každé ráno. Je tak hrozne únavné tá hodina a pol vo vlaku, že... Takže už mám poskúšky. Mám poskúšky z chémie a bola celkom pohode, bola ťažká, ale tak minimálne polovicu mám. No a momentálne som mala medzi chémiou a angličtinou hodinu času, tak som, že ideme do avionu aj tuto s mojim priateľom a tuto s mojim najlepším kamošom, ktorý je vpredu a preto tu sa so mnou ani nebaví. A jak sa to nestiame a za 5 minút nám začína skúška a trvá to tam 15 minút. Takže tak. Ale ja som v pohode, ja to zvládam, veď angličtinu nám za pár minút. Šimon, ako si na tom? Stíhame to, Maťa, jasné. V auguste. Keby čo si, tak v auguste. Hej, keby to dneska nestihneme, tak máme v auguste komisionálky, takže pohoda. Tento sa tu dneska už druhýkrát opňal piť im proste. Ježiš, ale raz kvôli, nie, raz kvôli tebe. Kamo, ty si ma napadol, ty si ma chcel normálne. Ja som takto kýval rukou tuto na pána šoféra. Ja to presne viem to. A ty si sa mi úplne vopchal pod ruku a zhodil mi telefón. Ja som tentokrát na Šimonovej strane. Prvý to tiež povedal. Teraz aj druhý raz. Večer chcel si ma napadnúť na hrta. Ja som nič nevidel. Ty jak na jeho strane? Si najhoršia morálna podpora, akú môže mať. Vždycky si na strane toho, čo je proti mne. That's life. Ja úplne. Svet je guľatý. Svet je ploské. Čo, či si mi dal? Áno, dal. Tak jasné, skáčte mi do reči. Druhý skúškový deň mám za sebou. Ují. Už len. Vážne. Ují. Už len. To je jeho slovo. Už len zajtrajšok. Už len matematika. UMK. A občianska. To znamená, že prídem domov dnes o 3:45, možno aj neskôr. Nie. O 3:45. Vieš 19:11. Koľko? Vieš 19:11. Nie. Áno, ja som to pozeral. Ale to sa trvá hodinu a pol. Vieš 19:11. No a ja nestíham prdele. Na počtu kvôli ten... No nej. Tak prídem neskoro. Super. A celú noc sa budem musieť učiť tým pádom, pretože som to ešte akože si už nepamätám. Už som sa to učila, ale nepamätám si to. A zajtra ráno idem už pred 7 idem do Bratislavy a o 8 mám prvú skúšku. A ak dá zajtrašok a prežijem do 12:40, už mi bude všetko úplne jedno. Takže tak. A už fakt nevládzeme, už to bolo potom. Ja viem, a keď nevládza, tak je depresívna a hysterická a odnášam si to ja. Nie som hysterická. Ale fakt už chcem ísť domov, Laška cia búvať a nemôžem, lebo ma čakajú skúšky. Ozvem sa z domu. Takže je niečo krátko po 6, vlastne niekoľko je, niečo krátko pred 7, ale po 6 sme vychádzali z Trenčína a som na ceste do Bratislavy na posledné skúšky, ako som včera hovorila, matematika, umenie a kultúra a občianska. No a ja som vám včera slúbila na stanici, že sa vám ozvem, ale ja som prišla domov tak hrozne vypnutá, ja som išla do sprchy a potom som sa išla hneď bifliť, učila som sa to asi do jednej a dúfam, že to dneska nejako dám. Končím 11:40, takže keď bude 11:41, mám pokoj. Môj život bude zachránený. Idem tam zase s mojim najlepším kamarátom, s ktorým chodím teraz na tú externú školu a do triedy. No a na tie skúšky mi tam niekedy príde Peter za nami a potom vlastne asi budem s ním aj po obede. A neviem, mám z toho také divné pocity, pretože ja som včera fakt nevládala, mi už všetky písmenka motali a už som fakt si povedala, že nejako bolo, nejako bude, takže snad to nejako dám. A ešte jedna vec, končím, idem vlakom, ja som tieto 3 dní cestovala vlakom stále, furt.
a proste včera som išla tým, ktorý išiel 2 hodiny cez každú jednu dedinu a bol neskutočne starý a nedal som učiť sústrediť, lebo to hrozne hučalo a bol to asi najhorší vlak, aký som kedy išla, takže našťastie dneska idem tam aj naspäť autom. Že? Takže už mám po teste z občianskej a z UMK. Bolo to jednoduché celkom, myslím, že by som mohla mať toho dobrú známku. No a teraz sa tu už učím na posledný test a to je matematika a za chvíľku príde aj Explo a ide mi to ešte nejak dovysvetľovať. No a konečne už 11.40 končím, mám teraz ešte hodinu prestávku, takže sa pôjdem asi najesť a sa ešte zopakujem. No a po obede by mal prísť pre nás tatino, mala by som si už do IKEA vybrať nejaký nábytok a uvidíme, ako to dopadne. Ja som tak brutálne unavená, ja som posledný týždeň absolútne nespala. Takže som hrozne rada, že to končí, že budem mať teraz zase pol roka voľno a kľud a nebudem musieť nič riešiť. Som požičal bundu. Ahojte. Práve sedíme v Eurobeji a už mám po skúškach, dala som aj matiku a teraz mám pol roka voľno, teda voľno, no musím robiť tie testy akože online, ale nemám takéto nápory. Takže som hrozne rada, že sa môžem venovať tomu, čo chcem. A by the way, mám mega dobrú limonádu. Som v Eurobeji. Po mojej pravici je Peter. Ahoj. Po mojej ľavici je môj táto. No, zdar. To je jak lajkujte. A poviem vám fun fact. Majú rovnaké mikiny. Tak táto sa radšej vyzliekol. Aha, vidíš, môj táto ma podporí. Pozri, pozrite, toto. Tu je také, opačne ju máš. Tu je takéto večko a čierna proste. A aha. To iba značí o tom, že sa vieme obaja dobre obliec. Som zobrala slova. A teraz ideme na obed, nejaký slavnostný, keďže ja som spravila matiku. A potom... ja som spravila matiku. Jaj, áno, toto. Proste, my máme takú triedu, že tam tí učiteľe moc neriešia. Proste zozberajú písomky, opravia to a oznakujú nás online na internete. No a tak akože som povedala Petrovi, že nech ide s nami tiež na tú písomku. A tak som si ju napísal. A tam išiel a napísal si ju a rovno ju napísal aj svojmu spolusediacemu, ktorý nič nevedel. Som Einstein. Aké to bolo? Že to bolo hrozne ťažké. Bolo to strašne ťažké, proste kosinusová veta, tangens, fakt samé hardcore veci. Áno, tak som rada, že som to aspoň spravila, no. A akože včera sa stávala status, nech mi niekto vyrieši úlohu, takú biliardovú, a oni ju tam nedali. A ja som riešila asi 2 hodiny. A ja som ju tam mal. Díky, no a on ju... On, ale ja som ju s tou úlohou pomáhal. Hej, on mi si včera pomáhal, a on čo ani nepotreboval tento úlohu, tak on tam mal. A ja že, díko súd, díky. A už myslím, že tam na obed hamburger alebo čo, alebo mám chod na niečo dobré. Tu vieš, tu robia taký ten zdravý hamburger. Už som doma, môžete vidieť, že vyzerám tak isto zničenie, ako som vyzerala včera. Ale na rozdiel od toho, že dnes mám konečne po všetkom. Včera v tomto čase som sa ešte stresovala z toho, čo bude zajtra a dnes som napísala test z matiky. Za týždeň uvidím, či úspešne, snáď áno, lebo nerada by som v auguste išla na opravné skúšky. Ale myslím si, že som to napísala dobre. A bola som celý deň v Bratislave, neviem ani koľko hodín, ale okolo 7 som prišla do Trenčína. A som tak hrozne unavená, že asi prvýkrát za posledný rok idem spať fakt brutálne skoro. A zajtra, teda dnes... No, vy vidíte tento vlog v nedeľu. Takže dnes editujem celý deň editujem nové video na hlavný kanál, ale teda pre mňa je to až zajtra. A bude to beauty zamerané na video, ale dala som sa na ňom fakt dosť záležať a navyše mi prišiel zrovna na moje narodeniny, ako ste mohli vidieť, tento mikrofón, takže sa teším, že voice-over bude už cez deň, snáď to urobím tak, aby to bolo fakt ten zvuk kvalitný. No a si vidíte, že som prezlačená, pretože mi prišli práve nejaké veci z Nahoď sa, áno.
A som si to skúšala a mám také brutálne pekné šaty, ktoré uvidíte zrejme v nejakom lookbooku alebo neviem, niekde ich určite dám, pretože sa mi hrozne páčia. A čo vám ešte poviem? No nič, ja som fakt taká unavená, že ja už ani nevidím. Zajtra som celý deň doma, našťastie budem oddychovať večer, asi pôjdem do fitka, asi určite, pretože už mi to hrozne chýbalo, tento týždeň som vôbec nemala čas na cvičenie kvôli tomu, že som mala skúšky a musela sa učiť a potom mať tie skúšky ísť. No a potom pondelok, utorok som v Bratislave a zase ma čaká taký ten klobeh tých vecí, ktoré som mala, dokým som mi nezačalo skúškové obdobie, ale našťastie to už je over a takúto vec budem riešiť až o pol roka. Takže vidíme sa pri ďalšom vlogu.